rád také abstraktné umenie. Veľa farieb, kde je veľa farieb a proste je to také výnimočné. A rád malujem stromy, domy z ručaniny, lesy, primoria alebo nejaké plantáže alebo bojové lode. No, mám také neškáže, keď niekde iného autora napríklad vidím niečo, tak si to z toho stiahnem nejak do svojho vedomia a skúsim to namalovať vždy. Tak malujem buď olejovými farbami alebo temperovými. No to je taký obrázok, čo som videl podobný. Je to skreslený. Tam on to bol takého menšieho obrázku, kde to bolo na kope. A to je také rozťahnuté, ešte. Už som videl takých obrazov viacej, on to je také moja kresba. Potom mi napríklad kamarát narobil skicu, ako približne, ja som to všetko vyprodukoval. Tu logo tak, akože ja by to mohlo byť. To psa s týmto panákom tam on dal, že niečo tam dáme, povedal. Tak dobre som s tým súhlasil. To je taký príliv mora, jak vychádza loď spoza zátoky. Potom ma inšpirovali Piráti a hlavne tá hradba. Lebo som videl taký film, Piráti z Karibiku, čo boli, že išli bojovať na nejaký hrad a utkola tam, že to bola nejaká zručanina. Taký západ slnka, akože taký, alebo skoro ráno. A to sú také moje výjavy, že mám tam moje rímske domy, to je také rozprávkové skôr. Mm-hmm. A tu som to maloval tak, som napríklad robil hradby. Vždycky malujem slnko a tam mám vtáky. To je také, že aspoň niečo živé je v tom môjom, keď tam nemôže nič byť. A keby som dal konia, to tam nepasuje takto. Mm-hmm. To by muselo byť otvorená brána, veľká brána, akože most. A že ide nejaký koč s koňmi, alebo tak. Tu som chcel namalovať les. Ako dole strmej hladiny. Akože dola, akože dole idú ledové asi na kopci. To slnko vždy také rozmanité. On to fakticky spríva z toho, že keď to namalujem, tak beriem do úvahy toto pozadie. Keď som to slnko dal senkaj, tak by tu už nič nebolo. Tento sa mi ľúbi, henten a nájsť henta malá loďka na tom malom obraze. My sa viacej robia také obrazy, čo sú na menšom formáte, no, tam sa to tak pekne splíne. Mám sa takú útechu, takú eufóriu, keď som doma ľúbim ten obraz. Tak som rád, že zase niečo je vytvorené na svete. To sú také moje systematické ťahy. Neviem, či to niekto ovláda, alebo čo si jednu takto maluje, ale ja si myslím, že to mám len ja na svete takto. Posledný obraz, čo som maloval. Namalujem ešte nejaké obrazy, lepšie môj namalujem ešte, ja sa len tak chystám fakticky. Tak som to chcel povedať na múze, čakám. No.